Slav Nemče. Domáce mužstvo nastupuje v této zostave. S 18. Nantman, s 15. Královič, s 8. Sedlický, s 9. Miroslav Banič, s 16. Jedinák, s 17. Jakabovič, s 3. Kvetán, s 5. Cipro, so 14. Kankara, so 4. Kredátus a s 10. Lukáči. Nasledané sú pripravení so 6. Hrubý, s 11. Kobza, s 12. Kubíček, s 2. Serbák a so 7. Paríše. Trénerom domáceho mužstva je pán Miroslav Balič. Hlavný rozhodcom dnešného stretnutia je pán Vladimír Švirík. A na čiare mu asi stojú slečna Viktória Králiková a druhým asistentom je pán Martin Krivoší. Vážení a milí diváci, to je zatiaľ všetko. Želám vám príjemné sobotné popoludnie a samozrejme príjemný športový zážitok. Thank you.
Gracias.
8. minúta stretnutia autor gólu za domáce mužstvo hráč číslo 9 Baniš Miroslav mladší. Наш клиник.
Parížek, tak už je tu nebože. Tam máte ho, kubička mladé. Štrnásta minúta stretnutia, domáce mužstvo prišlo k striedaniu, odstúpil hráč číslo 16 Jedinák a nastúpil hráč číslo 12 Kubíček. Thank you.
20. minúta stretnutia domáci zvýšili na 2-0, autor gólu hráč číslo 15 Královič. Thank you.
Yeah.
Vyhrá Luka. Thank you.
Thank you.
To to fakt nepochopím. Ale může taky to dřeš dolet. Už ho musím nezat Sadi bisa motor masuk ke dalam.
Cipro so 14-kou, Kankara so 4-kou, Kredátu s 10-kou, Lukáčik na striedanie pripravený so 6-kou Hrubý, s 11-kou Kobza, s 2-kou Serbák a so 7-kou Paríše. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia pán Vladimír Čvirík, na čiare prvá asistentka slečna Viktória Králiková, druhý asistent pán Martin Krivoši. Trénerom domáceho mužstva pán Miroslav Banič starší. Zopakujeme ešte výsledky dnešných majstrovských stretnutí našich mládežnických mužstiev, takže hráči do 15 rokov majstrovský zápas v Zelenči remitovali 1-1, no a chlapci do 13 rokov prehrali Modranke 1-0. Čo nás čaká do budúcna? Muži odohrajú ďalší majstrovský zápas vonku, to znamená 17.9. pocestujú o 15.30 do Križovian. Dovolím si privítať Piliška mladšieho, že fotbal sa tu hrá do 40 rokov. Po 40-ke potom idú aj na dôchodek.